Ako a prečo sa zapojiť do reportovacej siete monitoringu dopadov sucha? Monitoring dopadov sucha prevádzkuje Slovenský hydrometrologický ústav od roku 2017. Našou snahou je priamo z regiónov, od odborníkov z praxe, poľnohospodárov, ovocinárov, vinohradníkov a lesníkov získať spätnú väzbu o aktuálnom suchu, stave porastov a vodnej bilancii v týždennom kroku. Ako sa zapojiť do monitoringu? Do monitoringu sa zapojíte cez portál intersucho.sk. V pravej časti kliknite na odkaz Zbierajte s nami údaje. Pri prvej návšteve dotazníkovej stránky je potrebné vyplniť hlavičku dotazníka. Vyplníte vaše meno, priezvisko, e-mailovú adresu a názov spoločnosti. Do monitoringu sucha sa môžete zapojiť aj ako fyzická osoba. V kolónke Oblasť hospodárenia zvolte vašu primárnu oblasť záujmu. Môžete si zvoliť medzi poľnohospodárstvom, ovocinárstvom a vinárstvom, alebo lesníctvom. Následne si zvolíte okres a kataster, v ktorom hospodárite. Hlásenie môžete posielať pre jeden alebo viac katastrov. Na začiatok vám však odporúčame zvoliť si jeden kataster, ktorý považujete za reprezentatívny. Po vyplnení hlavičky vyplníte otázky v dotazníku. Informácie o dopadoch sucha monitorujeme k dátumu poslednej nedele, aby jednotlivé produkty boli porovnateľné. Je to z dôvodu, že všetky mapy vydávame každý pondelok do 15. hodiny na základe situácie v nedeľu o 7. hodine. Mapové podklady tak zobrazujú situáciu za uplynulých 7 dní od nedele do nedele 7. hodiny ráno. Samotný dotazník sa skladá z otázok a komentárového poľa. Otázky vyžadujú odpoveď pomocou jednoduchej, popísanej škály. Pri každej otázke, na ktorú viete odpovedať, žiadame o váš expertný odhad, ktorý popíše, pokiaľ je to možné, situáciu v celom katastrálnom území. Prvé tri otázky sú rovnaké v každom type dotazníka a sú zamerané na pôvodnú vlhkosť a vodnú bilanciu. V štvrtej otázke porovnávate realitu vo svojom katastri s mapou relatívneho nasýtenia pôdy. Túto otázku je možné vyplniť až v pondelok popoludní, približne po 15. hodine, kedy sú mapy spracované a publikované na webe intersucho.sk. Preto odporúčame počkať s odoslaním dotazníka do pondelka popoludnia, aby sme tak mali od vás kompletné informácie. V ďalších otázkach sa pýtame na dopady sucha na jednotlivé plodiny. V prípade, že danú plodinu nepestujete, zakliknite Nemožno hodnotiť. Na konci dotazníka sa nachádza pole pre pridávanie komentárov. Tu nám môžete popísať bližšie informácie o poškodení plodín a porastov suchom alebo ich poškodenie inými javmi ako je krupobytie, silný lejak, vietor alebo prízemný mráz. Uvítame, aj informácie o stave porastov, výskyte škodcov a chorôb počas uplynulého týždňa vo vašom katastri. Dotazník odošlete kliknutím na tlačidlo Odoslať dotazník. Vďaka týmto krokom sa zaregistrujete a bude vám založený váš osobný účet. Na váš e-mail vám automaticky príde užívateľské meno, ktorým je vaša e-mailová adresa, a heslo, vďaka ktorému sa môžete prihlásiť na svoj účet. Pri ďalšej návšteve v nasledujúcom týždni sa už prihlásite zakliknutím na kolónku Už mám účet pod svojim užívateľským menom a heslom. Odpovede v dotazníku z predchádzajúceho týždňa si systém pamätá, takže vyplnenie dotazníka je rýchlejšie. Naším základným pravidlom je anonymita. Preto odpovede z dotazníka, ako aj komentáre, sa zobrazujú len pod názvom vášho okresu. Nie sú zverejňované pod konkrétnym menom ani názvom firmy. Vyplnenie dotazníka vám nezabere viac ako pár minút. Dotazníky je možné zasielať len od pondelka od 4. hodiny a 30. minúty do štvrtka do 12. hodiny. Všetky odpovede sú vo štvrtok po uzatvorení dotazníkov spracované do mapovej podoby a do 24 hodín publikované. Uvítame, ak nám zašlete aj fotografie dopadov sucha vo vašom katastri môžete ich zaslať na e-mailovú adresu sucho počiarkovník hlásenia zavináč shmu.sk Ako bonus za reportovanie dopadov sucha vám ponúkame predpovedné mapy maximálnej dennej teploty vzduchu, minimálnej dennej teploty vzduchu a denného úhrnu atmosférických zrážok na 9 dní dopredu počítané pre územie Slovenska z 5 predpovedných modelov. Prístup k denným aktualizáciám predpovedných map majú len tí, ktorí v danom týždni dotazník vyplnili. Nájdete ich po prihlásení sa pod svojim užívateľským menom v časti Bonusy. Ďalším bonusom pre vás sú bonusové grafy hodinovej predpovede na 9 dní dopredu počítané pre váš kataster z 5 predpovedných modelov. Ide o grafy hodinovej predpovede pre teplotu vzduchu atmosférické zrážky, rýchlosť vetra a relatívnu vlhkosť vzduchu. Tieto grafy vám prichádzajú denne na váš e-mail, prípadne vám ich zasilanie vieme nastaviť napríklad raz za týždeň. Zapojením sa do reportovacej siete monitoringu dopadov sucha sa podielate na činnosti v Európe unikátneho systému, ktorý umožní lepšie riešiť prípadné krízové situácie. Súčasne. Získate prístup k aktualizovanej predpovedi vodnej bilancie, intenzity sucha, ale aj k ďalším agrometrologickým parametrom, a to vo vysokom priestorovom i časovom rozlíšení. Zároveň ste súčasťou Národnej reportovacej siete, ktorá bola zaradená a schválená uznesením vlády Slovenskej republiky v rámci akčného plánu na riešenie dopadov sucha a nedostatku vody. Vaša úloha reportéra dopadov sucha je dôležitá a nezastupiteľná, pretože práve vy dokážete posúdiť aktuálne dopady sucha, vidíte problémy v súvislostiach a dokážete doložiť informácie o aktuálnom suchu napríklad fotografiami. Viac informácií nájdete na stránke intersucho.sk v časti menu Ako vyplniť dotazník v dokumentoch Manuál k intersuchu a často kladené otázky. Budeme radi, keď sa pridáte k aktívnym reportérom. Budete v týždennom kroku prinášať informácie o suchu a jeho dopadoch na jednotlivé plodiny v katastri vášho hospodárenia. Ďakujeme za spoluprácu.